My jsme se během dnešního dne setkali s velice zajímavou osobností, co se týče ekologického světa. Je to pan magistr Josef Vojtek, já vás zdravím. Pan magistr je předsedou občanského sdružení Matěje Korvína ve Slovenské republice a jeho vlastním osobním největším koníčkem, co se týče ekologie, byly od roku 1982 pralesy. Nicméně my se posuneme trošku dál a budeme se věnovat aktuální otázce, která vznikla u nás v České republice, a to je kampaň proti těžbě v Národním parku na Šumavě, nebo Národním parku Šumava. Můžu se zeptat, jaké vy k tomu zaujímáte stanovisko? Môj záujem o pralesy bol v tom období, ako ste spomínali, čisto súkromný a potom sa stal aj profesionálnym. Samozrejme, že žiť sa zo záujmu o pralesy nedalo. V súčasnosti na Slovensku aj v Českej republike prebieha kampaň, ktorá sa volá nezasahovanie. Teda je to v prospech nezasahovania údajne v najcennejších územiach pre ochranu prírody. V Českej republike na Šumave sa rozpadlo už 6 000 hektárov lesov, väčšinou čisto smrekových. V Slovenskej republike sa rozpadlo 70 000 hektárov smrekových lesov. V Slovenskej republike to bolo úplne zbytočne a v Českej republike to bolo pravdepodobne tiež úplne zbytočne v rámci politiky nezasahovania. Tu ide o to, že v prirodzených podmienkach medzi jednou generáciou pralesa, ktorá trvá približne 400 rokov alebo 350 rokov, a druhou generáciou, ktorá ju strieda, nikdy nedochádzalo k odkrytiu plochy. To znamená, lesné druhy organizmov, teda rastlín aj živočíchov, ktoré v tom lese žili, nikdy nemali možnosť, alebo nikdy neboli vystavené iným ekologickým podmienkam a nemuseli vyhynúť. A preto sa v týchto lesoch zachovali druhy endemické. Je ich niekoľko desiatok. Tým, že po orkáne Kyrill došlo k veľkoplošnému rozpadu niektorých lesných porastov na Šumave a nedošlo k fitosanitárnemu zásahu, tak likožút smrekový sa z týchto polomov rozšíril do okolitých zdravých lesov. A tým vlastne došlo k otvoreniu približne 6 000 hektárov lesa. Neviem, či sa to bude v budúcnosti dať zalesniť. V súčasnosti na Šumave beží kampaň proti ťažbe. Ona to nie je ťažba, pretože to je fitosanitárny zásah, a keď by sme si to chceli prirovnať k človeku, tak človek je ťažko chorý, pretože má v tele zhubný nádor, a keby sme ten zhubný nádor za dramatických okolností, povedzme, nevyrezali, tak ten človek určite zomrie, ale keďže ho sme schopní vyrezať, vieme ako na to, tak životovému človeku zachránime. Týmto spôsobom by sme to mohli povedať o tom, čo urobil pán Stráský v Národnom parku Šumava. Mal odvahu ako šéf operačného tímu dať príkaz na vyrezanie zhubného nádoru. Takže asi tak. Takže chvála Bohu, že pán Stráský mal odvahu na takéto riešenie. Takže tých niekoľko stoviek stromov, ktoré boli spílené a bola z nich odstranená kôra a bol zničený ten likožút smrekový v tej kôre, tak tým sa zachránili desiatky hektárov živého lesa a tak by sa malo postupovať aj naďalej. To je zatiaľ všetko, čo vám k tomu z hľadiska ekologického môžem povedať. Ak by ste mali nejaké otázky ďalej, tak môžem. Tak já vám moc děkuju. A v návaznosti na to, co jste mi teďka pověděl, bych se ještě ráda zeptala. Česká společnost se v tomhletom ohledu rozdělila na 2 tábory. Vidíte v budoucnu možnost, že se tyhle 2 strany usmíří, že dojde ke smíření těchto 2 stran? Samozrejme, že áno, pretože keď sa budeme dívať na problém z patričného nadhľadu, tak zistíme, že sme všetci na jednej lodi. Teda zistia v Českej republike aj jedni z jedného tábora, aj druhý z druhého tábora, že pokiaľ im ide o ochranu prírody,
tak bolo treba ten fitosanitárny zásah vykonať. Totiž tam, kde sa les pred povedzme 5000 rokmi zlikvidoval a je tam orná pôda, tam nie sú lesné organizmy. Tam, kde je hospodársky les, tam sú z tých lesných organizmov len určité druhy. Ale tam, kde je ten les vyspelý a tam, kde sú pralesy, v našich prírodných podmienkach, myslím tým v prírodných podmienkach strednej Európy, nikdy nedochádzalo k rozkrytiu plochy a k vytvoreniu stepných podmienok. Teda slnko nemalo možnosť páliť na trávu a na obnažený povrch pôdy. V lesoch bola medzi jednou a druhou generáciou pralesa zachovávaná tzv. Lesná mikroklíma a na túto lesnú mikroklímu sú viazané špecializované druhy organizmov, ktoré nemôžu nikde inde byť. Ak nám ide teda všetkým o biodiverzitu, ak nám ide o také druhy organizmov, ktoré nechceme, aby u nás vyhynuli, tak sme povinní zabezpečiť tieto prírodné podmienky. Takže to je asi všetko, čo vám môžem ako ekológ k tomuto povedať. A to je ten bod nadhľadu, z ktorého vidím, že by sa oba tábory, ktorým ide o ochranu prírody, mohli v budúcnosti možno o týždeň smieriť. Tak děkujeme. Prakticky jsme dostali informace o tom, že všichni bojují za tu jednu a tu samou věc. My se k tomu přikláníme taky a panu magistrovi děkujeme ještě jednou. Mějte se hezky. 3, 5